Takže čaute, Počkaj, ja si musím nájsť cestujeme do Varšavy. moja mamka. Z Varšavy cestujeme do Gdansu, pozdravujeme všetkých skutočných a máme sa ináč fajn. Samozrejme Slováci, nemohli sme si nekúpiť do vlaku najhoršie víno, ktoré sme tu kúpili, ale ináč je to všetko v poriadku, máme sa fajn, sme tu spokojní, zatiaľ na nič nechýba, peniaze ešte máme. Zatiaľ. Zajtra napíšeme Takže boli sme aj na Subway, dali sme si bagetku, lebo vo Mekáči, v Polskom. Tu ho máme. Pozdrav som brácho. Takže budeme sa vám ozývať a čekuj našu stránku MOP. Hej. Takže a mám nové hodiny. 650 litrov, brat. Nežerem. Čus. Zdravím vás, Martin z Polska.